Ja sa vidím v zrkadle. Au. Jako atienda, tio. Let's go. Remember 7 o'clock? Under the scaffolding. Teraz budú naše... Teraz budem zámerne unikať z pohľadu, aby ste teda zo záberu, aby ste nevideli, že čo sme vám kúpili. Do prčic zoom. Ale asi o uličku ďalej. Ešte raz. Čo ešte raz? Ty si zase nedal rec? Dal som rec, len zoom mi to zase dosral. Toto je štvrť s obchodíkmi a je tu toho tak mŕte, že tu človek môže stráviť hodiny a hodiny. Dokonca aj muži. Dokonca my sme tu boli schopní stráviť hodiny. Muži, ktorí majú v génoch nenakupovanie. Tam majú rybičky v tej vode. V strede obchodu rybičky. No, aby ste videli, že to nekončí. Ono to pokračuje. Fun continues. Je toho mŕte. Že sme sa stratili možno aj.